Pochválený bude Ježiš Kristus. Drahí bratia a sestry, pokračujeme v druhej časti nášho rozprávania, našej katechézy o pravej úcte k Panne Márii, ako ju šíril svätý Ľudovít Mária Grignon z Montfortu. Tento svetec píše jednej reholnej sestre dlhší list, to vyšlo potom ako knižka Tajomstvo Márie, a píše jej, aby si to tajomstvo pochopila, aby si to tajomstvo zamilovala, nábožne a na kolenách sa pomodli hymnus Zdravá zviezda morská a pri Duchu Svätý tvorivý. Je to naozaj veľké tajomstvo, o ktorom sme si minule hovorili, že tento kňaz za 10 rokov, je to pravda, obrátil Bretónsko, založil 3 rehole, kňazov, reholných sestier a bratov, dodneska existujú. Napísal veľa kníh, 1800 strán, obrátil Bretónsko, kde ľudia boli zlí. A tá viera tam je dodnes. Francúzi má vieru ako bretónsky sedliak. Zložil 165 poém na ľudové nápevy. Zakladal katolické školy. Budoval kalvárie. Vybudoval najväčšiu kalváriu vo Francúzsku, Pont-Château. To je tam celkom severo-východne v Normandii, ako je Saint-Michel. Ľudia sa oduševnili a pracovali za tie kalvárie aj v tomto prípade, v tom Pont-Château, kde vybudoval najväčšiu kalváriu, a 14. septembra na povýšenie kríža mala byť posviacka tejto kalvárie. Od biskupa dostal odkaz, že sa posviacka nesmie vykonať. Grignon bol zvyknutý chodiť pešo. Za svoj kňazský život, 16 rokov bol kňazom, bol vysvetený roku 1700, prešiel 24 000 mil pešo. Odtiaľ z toho Bretónska, severozápadného Francúzska do Ríma to prešiel za mesiac peši, pretože chceli ísť ako misionár do Svätej Zeme alebo do Kanady. Kanada sa vtedy nazývala Nové Francúzsko. Pápež Klement XI ho prijal, keď ho vypočul, tak mu hovorí, nepôjdeš do Kanady alebo do Svätej Zeme, pôjdeš naspäť, a vymenoval ho za svojho pápežského kazateľa a misionára. A Grignon potom prišiel do tej Normandie, do toho Saint-Michel, a tam svätému Michalovi Archanielovi predrostrel svoj plán, čo bude robiť. A tak potom chodil, dával tie misie, také trojtýždňové, ľudia sa húfne vracali k Bohu. A tam Pont-Château prišiel k biskupovi z toho Pont-Château a biskup povedal, že kráľ si nepraje, aby bola posviacka tej kalvárie, pretože kráľa oklamali, tvrdili, že to je špionážne miesto pre Angličanov cez kanál La Manche, čo vôbec nebola pravda. Grignon sa vrátil a na zhromaždený na druhý deň, keď prišiel zhromaždený, dal na posviacku a jeho otec tam bol hrdý na svojho syna. Grignon povedal, posviacka tejto kalvárie sa neuskutoční. Každý posveďme kalváriu Kristovi vo svojom srdci, tam bude nezničiteľná. Pretože ľudia dostali rozkaz, že túto kalváriu musia zbúrať. Ľudia to odmietli, poslali tam armádu, armáda kalváriu zbúrala. Niekoľko desaťročí po Grignonovej smrti bola táto kalvária v Pont-Château, najväčšia vo Francúzsku, obnovená. Priateľ, keď sa dozvedel, že toto sa Grignovi stalo, jeho priateľ kňaz, ktorý musí ho ísť potešiť, lebo bude zničený, prišiel za ním, pýta sa, ty nie si zničený. A prečo? Pretože sa neuskutočnila posviacka tej kalvárie, na ktorom ľudia pracovali celé mesiace. A Grignon hovorí, aha, keby som tú kalváriu staval pre seba, musel by som byť zničený. Ale ja som ju staval pre Boha. A Pán Boh povedal, že si to nepraje. No tak žiadny problém, všetko robil pre Boha. Tak vidíme, to je to veľké tajomstvo, tajomstvo Márie. Ako Grignon píše, duša drahá, čo ti píšem, nemám z kníh, sám najvyšší mi odkryl tajomstvo. V seminári bol knihovníkom, usporiadal knižnicu, v tom čase bol veľký blud, janzenizmus, tak poznačoval knihy, ktoré sú nebezpečné, majú janzenistického ducha, a odborníci hovoria, že prečítal všetky knižky o Panne Márii, ktoré sa mu dostali do ruky, a tvrdia, že ich bolo asi 65. Ale píše tej sestre do Nantes,
Duša drahá, čo ti píšem, nemám z kníh. Sám najvyšší mi odkryl tajomstvo. A tak, aby sme to tajomstvo Márie pochopili a si ho zamilovali, nábožne a na kolenách, ako to žiada od tej sestry, sa pomodlíme hymnus Zdravá zviezda morská a pri Duchu Svätý tvorivý, ktorý môžete si to nájdete, ktorý nemáte možnosť to nájsť, tak budete sa v duchu modliť so mnou. Zdravá zviezda morská, jasná rajská brána, slávna Matka Božia, pritom večne Panna, príjmuc ono áve, čo ti anjel spieva, vráť nám milosť a zmeň v opak meno Eva. Trestancom s ním putá, slepcom zažni svetlo, odvráť zloby dušu vždy len dobro stretlo. Ukáž sa ťa Matka, aby skrze teba ujal sa nás ten, čo pre nás išiel z neba. Prevyšuješ všetky a máš srdce vľúdne, oči naše nech je pokorné a cudné. Pomôž nám žiť čisto, k nebu kráčať isto, kde nás radosť spojí, s Kristom vedzme svoji. Nech sa večne vzdáva, Otcu, Synu sláva, aj duchu buď chvála rovná, neskonalá. Amen. Príď, Duchu Svätý tvorivý, príď svojich verných navštíviť, naplň nám srdcia milosťou, ktoré si stvoril múdrosťou. Tešiteľom si nazvaný, dar Boží z neba nám daný. Zdroj živý, láska, oheň v nej i pomazanie duchovné. Ty darca darov sedmorých, prst Boží v dielach stvorených. Ty prisľúbenie Otcovo, dávaš reč, slovo Pánovo. Osvied nás, ducha posilňuj, do srdc vlej lásku ohnivú. Keď telo klesá v slabosti, vzpriamuj ho silou milosti. Pred nepriateľom ochráň nás, svoj pokoj daj nám v každý čas. Nech vždy pod tvojim vedením vyhneme vplyvom škodlivým. Nauč nás Otca poznávať a jeho Syna milovať a v teba, ducha obidvoch, daj veriť vždy vo všetkých dňoch. Amen. Grignon chodil z tej dediny do dediny, z mesta do mesta, dával misie. Niekde bol náboženský život taký úbohý, že ľudia tam nemali ani kaplnku, ani kostol. Prišiel napríklad do jednej takej periférie, nemali tam ani kostol, ani kaplnku, bola tam taká polozrúcaná šopa. Pýta sa majiteľa, prosím vás, na čo vám to je? A to už spadne, to chátra. Nedali by ste mi to? Ja by som z toho urobil kaplnku. Zoberte si to. Grignon sa začal zaujímať o to, kde zohnať materiál, začal obnovovať, opravovať túto schátranú šopu. Prišiel za ním murár, hovorí, Paterko, vy ste kňaz, vy sa máte venovať kňazskej službe, ja som murár, ja to budem robiť. Zavolal kamarátov, opravili šopu a ľudia mali kaplnku, tam sa schádzali. Pýtal sa tých ľudí vždy, kde dával tie misie, kto z vás je ochotný prísť ráno sem do kostola alebo do kaplnky, alebo na nejaké miesto, tam sa stretnúť a pomodliť sa ráno radostný ruženec. Pár ľudí sa prihlásilo. Kto z vás má čas po obede prísť a pomodliť sa bolestný ruženec? Zase sa pár ľudí prihlásilo. A večer, kto môže prísť a pomodliť sa slávnostný ruženec? A kto bude vedúci tohto spoločenstva? Tam, kde prijali tieto Grignonové rády, tak tamto všetko začalo prekvitať, rozvíjať sa. Ľudia sa stretávali, modlili sa. Pán Ježiš hovorí, proste a dostanete. Bezo mňa nemôžete urobiť nič. Milosť Božiu potrebujeme a tú milosť Božiu si vyprosujeme. To boli jeho takéto ťahy. Zaviedol duchovnú službu v armáde. Vo francúzskej armáde boli veľké rozdiely. Dôstojníci vedeli čítať, písať, mužstvo bolo analfabeti. Pozerali na nich z vrchu. Nábožensky sa snažili ako si skrývať svoje presvedčenie. Prišli za ním vojaci, vojačkovia, jeden po jednom, po druhom. Paterko, nevyspovedali by ste ma a nedali by ste mi aj príjmanie, ale viete tak, aby to nikto nevedel. Dobre, vyspovedal jedného, druhého, tretieho a potom už keď ich bolo viac, tak vymyslel na nich takúto pascu. Vojaci majú radi, pravda, prehliadky vojenské. Tak im hovorí, vojačkovia, čo keby sme si tak urobili odtiaľto procesiu do farského kostola? By ste sa vyobliekali, by sme tam išli, by sme sa vyspovedali, by bola svätá omša, by sme sa vrátili naspäť. Vojaci sa dali na to nahovoriť
bola procesia, veľká paráda, sláva, spoveď, omša, vrátili sa naspäť, tak ťažkosti boli prekonané. Takisto niekde sa z farského kostola pozerali na tých vidiečanov tak zvysoka a tak oni tam potom do kostola urazení nechodili. Tak zase na nich vymyslel. Robil tam misie a potom hovoria teraz, na záver tých misií urobíme si procesiu do farského kostola, tam sa vyspovedáme, budeme na omši a vrátime sa naspäť. Zase ľudia sa dali na to nahovoriť a tak sa prekonali zase tieto bariéry. To bolo veľmi dôležité. Keď bol v seminári, tak takisto, keď chodil na Sorbonu ako bohoslovčík, tak si vždy tam klakol do kúta a pomodlil sa pred tými prednáškami. Keď chodili bohoslovci na vychádzku, tak to bolo Božia sláva prvoradá. Videli tam dvoch mužov, ako idú na súboj s revolvermi. Griňon skočil medzi nich s krížom, dal im katechézku. Chlapi, čo to robíte? Pozrite, Kristus zomrel za vás a vy sa chcete zabíjať a strieľať. Čo to je toto? No, zahambení zložili kolty, odišli. Zanedlho jeden z nich sa hlásil do seminára. Takisto išiel, lebo študoval v Paríži. Grignon sa narodil v Montforte. Priko, krste dostal meno Ludovit, to je vo Francúzsku obľúbené meno. Po rodičoch mal priezvisko Grignon, potom si pridal Mária a potom si pridal z Montfortu, ako máme Ignác z Loyoli, Tereska z Lisieux, tak aj on, Ludovit Mária Grignon z Montfortu. Hlavné mesto Bretonska je Rennes, 340 km západne od Paríža a 20 km od Rennes je mestečko Montfort. To je v mnohých rečiach. Mont je hora a Fort je pevný, silný. Mont Everest, Mont Blanc, Monte Cassino. A tak tento Grignon študoval v seminári svätého Sulpícia. Tento seminár založil blahoslavený Jakub Ollier. A tento seminár dával 3 storočia Francúzsku svätých kňazov. Tento Ollier, blahoslavený, zakladateľ tohto seminára, šíril pravú úctu k Panne Márii. Odkiaľ to mal? Od Agneši z Langeac. Agneša z Langeac, keď bola ešte len malé dievčatko, mala 7 ročkov a mala veľké vnútorné súženia. Pán Ježiš sa jej prihovoril a povedal, zasveť sa mojej matke a daj si reťazku. Poslúchla, zasvetila sa Panne Márii, našla tam pri ceste reťaz, dala si ju okolo pása, všetky súženia pominuli. Potom sa stala reholnou sestrou a bola zamurovaná. Tie sestry niektoré žili takým prísnym životom, že v tej cele boli zamurované a chodili iba na bohoslužby spoločné. Tak aj táto Agneša z Langeac naučila túto pravú úctu k Panne Márii Jakuba Ollier a Jakub to naučil tých seminaristov a kňazov. Takže do tohto seminára v Paríži svätého Sulpicia chodil Grignon. Raz išli na vychádzku bohoslovci a v Paríži po moste Pont-Neuf videli ľudí, ktorí predávajú nemravné obrázky a časopisy. Pýta sa toho predávajúceho, čo to stojí. A to všetko, a všetko toľko a toľko. Grignon všetky obrázky kúpil, stal si na most a všetko to roztrhal pred ich očami a rieka Sejna to odplavila. Takže jednalo sa mu o Božie meno, o Božiu slávu, o Božiu vôľu vo všetkom. Nehľadal seba. Keď ho ustanovili za duchovné do Poitiers, tam ho dali za duchovného do nemocnice. V tej nemocnici bolo 400 pacientov. Guvernantka sa o nemocnicu nestarala. Pacienti boli hladní. Bili sa medzi sebou a kradli si jedlo. Grignon si zadovážil somára, chodil po meste Poitiers žobrať. Takže pacienti sa najedli, ustanovil múdrosť, 20 mobilných pacientov, jedna bola vedúca a každý z týchto mobilných mal na starosti 20 ležiacich. Navštívil ich, porozprával sa, čo potrebujú, pomodlil, s nimi vybavil spoveď, príjmanie, čokoľvek potrebovali. Guvernantka potom Grignona vyštvala, pacienti písali biskupovi list, prvý sa stratil, písali druhý. Tu bolo nebo, tu bol raj, keď tu bol Grignon, vráťte nám ho. A keď pôsobil v tomto Poitiers, tak tam bol park, ktorý sa volal Pri 4 sochách. Ale hovorili tomu Chliev. Večer tam ľudia prichádzali konať nemravnosti.
Keď sa to Grignon dozvedel, večer tam prišiel v čiernej reverende s bičom a pred očami týchto ľudí sa zbičoval do krvi. Keď to videli, na druhý deň nikto neprišiel do chlieva. Vidíme jeho úžasné také vedenie Božím duchom. Vedenie Božím duchom. Matka Božia, práve to Grignon hovorí, prečo máme tak málo svätých? Lebo Mária je málo prítomná v ľudských dušiach. Ale keď je Mária prítomná v ľudskej duši, prichádza Duch Svätý a pretvára tú dušu na svetca nebývalého formátu. Tá úcta k Panne Márii, to nám prikazuje Boh sám. Cti otca svojho i matku svoju. Teda pravá mariánska úcta má korene v Božom zjavení, Božom prikázaní, 4. Cti svojho otca i svoju matku. Čo by sme to boli za deti, keby sme svoju mamu nectili, nemilovali? Aj tú pozemskú, aj tú nebeskú. A tú pravú úctu k Panne Márii nám ukazuje sám Pán Boh, Najsvätejšia Trojica. Nebeský Otec do Nazareta k Panne Márii posiela archaniela Gabriela, knieža nebeského dvora. Archaniel Gabriel zdraví Pannu Máriu a ona prijíma túto vôľu Božiu. Som Pánova služobnica. Duch Svätý, hovorí archaniel, ťa zatvoní. Duch Svätý, počneš, ako sa to stane, možno nepoznám. Duch Svätý zostupí na teba. Moc najvyššieho ťa zatvoní. A preto tvoje dieťa bude sväté, bude to Boží syn. Duch Svätý nám teda ukazuje úctu, pravú úctu k Panne Márii. Boh čaká na jej súhlas. Syn Boží nám ukazuje pravú úctu k Panne Márii. Vzal si telo Syn Boží z Márie Panny a stal sa človekom. Grignon hovorí, Bohu je všetko podrobené Mária a Márii je všetko podrobené aj Boh. A naozaj čítame, 12-ročný Ježiš sa s nimi vrátil do Nazareta s Máriou a Jozefom a bol im poslušný. Tu je ľudský rozum na konci, hovorí Grignon. Panna Mária bola jeho matka a on ju poslúchal. Vtelená múdrosť. Svätý Jozef bol jeho otcom a pred zákonom a písmo hovorí, vrátil sa do Nazareta a bol im poslušný. A Grignon hovorí o tom, že Pán Ježiš nám toto práve ukazuje. Poslúchal svoju matku 30 rokov. Nechodil po celom svete, neobracal ľudí, ale ukázal nám, že toto je najcennejšie. On bol poslušný. Syn Boží bol poslušný až na smrť na kríži. Svojmu otcovi sa podrobil aj v tomto a nám dáva úžasný príklad mariánskej úcty. Poslušnosti k Panne Márii. Nechajme sa neobviesť. Ona je Panna mocná, Panna dobrotivá, Panna verná, Matka vtelenej Božej múdrosti. A tá pravá úcta, hovorí Grignon, že je predovšetkým vnútorná. Aký mám ja obraz, predstavu, ideu o Panne Márii, toto je najdôležitejšie. Úcta k Panne Márii je predovšetkým vnútorná. Aký mám o nej obraz, predstavu, ideu. Potom druhé, úcta k Panne Márii je dôverná. Dieťa dôveruje svojej matke. Grignon hovorí, nikdy si nemyslí, že budeš Panne Márii na ťarchu. Prichádzaj ku nej so všetkým, s radosťami, bolestiami, trápeniami, škrupulami, hriechami. Dieťa dôveruje. Niekedy žiaľ, pozemská matka môže byť nervózna, povie, neotravuj, nemám čas. Ale Grignon hovorí, Mária, choď ku nej vždy, so všetkým. Nikdy si nemyslí, že jej budeš na ťarchu. A po tretie, Grignon hovorí, úcta k Panne Márii je svätá. Svätá Mária, Matka Božia. Aj ty musíš túžiť byť svätý, chrániť sa hriechu. To je tvoje isté povolanie. K tomu musí smerovať každá tvoja myšlienka, túžba, práca, utrpenie, hnutie. Lebo ak nie, odporuješ Bohu a tomu, prečo ťa Pán Boh udržuje pri živote a prečo ťa stvoril. Po štvrté, pravá mariánska úcta musí byť stála. Sa nám darí, máme útechu, spievame mariánske piesne, putujeme, modlíme sa. Príde neútecha, príde sklamanie, príde depresia a sme v pokušení všetko zanechať. Nie, pravá mariánska úcta je stála. Či prší a či sneží, naša úcta k Panne Márii je stála. A potom po piaté, úcta k Panne Márii, tá pravá je nezištná. Nerobíme to pre nejaký zisk, prospech z vypočítavosti, ani pre hmotné, ani pre duchovné výhody. Hoci Panna Mária
je štedrejšia ako najštedrejší. Ona sa nedá zahambiť štedrosti, ale my si ju nectíme z nejakej vypočítavosti. Tá naša úcta musí byť nezištná. Nesnažíme sa získať ani hmotné, ani duchovné dobrá. Ona nám ich dá, lebo je štedrá. Ale my jej slúžime preto, že je pre nás česť, že máme takú matku. Je pre nás česť, že sme deťmi takej matky, že sme synmi a dcérami Panny Márie. Tá úcta k Panne Márii, tá cesta k Panne Márii, cirkev nás to učí stáročia, po latinsky per Mariam ad Jesu, skrze Máriu k Ježišovi. Tá cesta je ľahká, krátka, dokonalá, bezpečná. Takto prišiel k nám Syn Boží. Z lona Otca zostúpil do lona Panny Márie, zatvonené Duchom Svätým. Tak tam nie je žiadna škvrna, žiadny hriech. Mária nepoškvrnená, Duch Svätý, nebeský Otec, Syn Boží. Takže cesta per Mariam ad Jezum je cesta ľahká, krátka, dokonalá a bezpečná. V písme čítame, že Božia cesta je priama. Ani hlúpy na nej nezblúdi. Božia cesta je priama. Ani hlúpy na nej nezblúdi. A tu nám svätí otcovia hovoria, že a pripomínajú nám taký obraz o akvadukte, o vodovode. Tak ako voda priteká k nám z toho prámeňa cez ten vodovod, tak podobne aj ten Syn Boží prišiel k nám z lona Otca do lona Panny Márie a ona nám ho dala. Svätý Augustín hovorí, svet bol nehodný. Preto Boh dal Božej matke svojho syna a ona ho dala nám. A keďže on prišiel takto, tak aj pre nás je správne, dobré a múdre, že skrze ňu ideme k nebeskému Otcovi, ku Kristovi a potom s nimi k Otcovi. Toto je ten akvadukt, toto je ten vodovod. Toto je pre nás také úžasne jednoduché. Mária, per Maria ad Jezu, skrze Máriu k Ježišovi Kristovi. Tá úcta k Panne Márii je dôležité, že Grignon hovorí a definuje túto úctu, ktorú šíril ako formu otroctva. Pápež Ján Pavol II hovorí, pre mojich súčasníkov môže byť to slovo otroctvo takým problémom. Ale pre mňa to nie je žiadna ťažkosť, hovorí pápež. To je jeden z paradoxov, ktoré sa často vyskytujú v písme. Pravda, že Pán Ježiš, kto chce zachrániť svoj život, stratí ho. Kto stratí život, tak ho zachráni. A pápež hovorí, to otroctvo čo znamená? Najväčší dar, ktorý nám Pán Boh dal, je sloboda. A sloboda sa meria mierou lásky. Toto je to, čo nám chcel Grignon povedať. My svoju slobodu skrze Máriu dávame Kristovi. Nič múdrejšie urobiť nemôžeme. A Grignon to vysvetľuje takto jednoducho. Hovorí, je veľký rozdiel medzi sluhom a otrokom. Sluha má plat, otrok plat nemá. Sluha môže od svojho pána odísť, keď sa dohodnú, alebo mu vyprší zmluva. Otrok od svojho pána odísť nemôže. Otrok nech sa namáha akokoľvek. Nech je vynaliezavý, pracovitý, usilovný. Výťažok všetok jeho námahy patrí jeho pánovi. A tak teraz, toto je to, svätý Pavol nám to pripomína. Či jete, či pijete, či čokoľvek robíte. Všetko robte na Božiu slávu. To slovo otrok a slovo sluha, vo Svätom písme sa slovo otrok nachádza 124 krát. Slovenský preklad neraz nepoužíva toto slovo otrok, ale používa slovo sluha, služobník. Ale je veľký rozdiel medzi otrokom a sluhom, ako som to hovoril. Každé slovo prešlo určitým vývojom. Napríklad minister, v jednej relácii televíznej bol minister a rektor sa opýta, pán minister, viete, čo znamená minister? Neviem. Minister znamená sluha. Minister sa zasmial, no ja som sluha. Presne tak. Ministráre znamená slúžiť. Ministrant. Tak minister, vidíme, to je slovo, ktoré označuje človeka na politickej špičke. Slovo otrok zase prešlo takým pejoratívnym odtieňom. Myslím, že je to vinou Američanov, ktorí tých černochov chytali ako zvera, vláčili ich tam okova do Ameriky. Takže toto slovo prešlo takýmto vývojom, ale vo Svätom písme sa slovo otrok, hovorím, spomína 124 krát. Panna Mária s anjelom Gabrielom rozprávala aramejsky
evanjelium napísané po aramejsky sa nám nezachovalo, ale máme evanjelium, ktoré nám napísal svätý Lukáš a on ho napísal po grécky. A on píše, že má tieto veci od spoľahlivých ľudí. Milý Teofil, všetky veci som dôkladne preskúmal od tých, ktorí boli svedkami tohto slova. No tak aj od Panny Márie mal tie prvé informácie. My máme v preklade slovenskom, Panna Mária hovorí anjelovi, som Pánova služobnica, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Ale Lukáš napísal v gréckom origináli, že Panna Mária povedala, dulé, som otrokyňa Pánova, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Takisto u svätej Alžbety Panna Mária vyspievala svoj magnifikát, velebí moja duša Pána. A tam Panna Mária v slovenskom preklade hovorí, Pán zliadol na poníženosť svojej služobnice. Ale Lukáš napísal v gréckom origináli, Pán zliadol na nepatrnosť svojej otrokyne. Takisto máme 4 piesne o Mesiášovi, Božom služobníkovi. Ale po hebrejsky je to Ebed Jahve. Aj keď nevieme hebrejsky, toľko vieme, že Jahve je Božie meno. Pán Boh na Mojžišovú otázku, aké je tvoje meno, odpovedal Jahve, ja som, ktorý som. A Ebed je otrok. Otrok, Mesiáš je otrok Jahveho. Poslušný až na smrť na kríži. Svätý Pavol píše v liste Rimanom 6.16. Neviete, že každý je otrokom toho, komu sa dá do služby? Či hriechu na smrť, alebo spravodlivosti pre život? Vidíme? Rimanom 6.6. Neviete, že každý je otrokom toho, komu sa dá do služby? Či hriechu na smrť, alebo spravodlivosti pre život? A Kristus hovorí, ja som život. A svätý Pavol o ňom hovorí, Kristus je našou múdrosťou, spravodlivosťou, posvetením a vykúpením. Takisto svätý Pavol hovorí, že nikto z nás nežije pre seba a nikto pre seba neumiera. Či žijeme pre Pána, či umierame pre Pána. Či teda žijeme alebo umierame, Pánovi sme. Patríme Pánovi, sme jeho ľud a ovce z jeho stáda. Pán Ježiš nikdy nežiadal, aby tí, ktorí majú otrokov, ich prepustili. Aj svätý Pavol nikdy nežiada, aby tí, ktorí majú otrokov, ich prepustili. Máme svätú Perpetua Felicitu, otrokyňu a jej pani. A svätý Pavol, vieme, že pokrstil utečeného otroka Onezima a potom ho poslal jeho pánovi s listom Filemónovi, to máme v Biblii. A nepíše Filemónovi, ak chceš byť dobrý kresťan, prepusti otrokov. Nie, posielam ti ho ako svoje vlastné srdce, tak ho príjmi. A svätý Pavol 3-krát píše otrokom, otroci, poslúchajte svojich pánov vo všetkom a nie iba dobrých. 3-krát im to zdôrazňuje. A čo píše tým, ktorí majú otrokov? Dávajte otrokom, čo je spravodlivé. A pamätajte, že aj vy máte nad sebou Pána. Židia mali otrokov. Vieme, že Židia slávili jubilejné roky, tak podobne ako to slávime my. A na jubilejný rok sa odpúšťali dlhy, vracal sa zadlžený majetok a otroci sa prepúšťali na slobodu. Ale keď niektorému otrokovi sa u jeho pána páčilo, slušne s ním jednali, mal prácu, mal tam kde bývať, kde žiť so svojou rodinou, bol spokojný, bol šťastný, tak nechcel, kam pôjde. Tak si priložil ten otrok pravé ucho na dvere, pán zobral klinček a kladívko a prebil mu to ucho a pribil mu ho tým klinčekom na tie dvere drevené. Aby potom, keď o rok, o dva, o tri bude chcieť ísť preč, odísť od svojho pána, mal dôkaz, že pozri, keď si mohol využiť v jubilejnom roku, tak si to nevyužil. Takže Židia mali otrokov. Takže toto je dôležité si uvedomiť, že sa jedná o to, aby sme to správne pochopili. Správne to pochopili. Nejedná sa o sociálne otroctvo, ale o to sa jedná, či jete, či pijete, či čokoľvek robíte. Všetko robte na Božiu slávu. Nikto nežije pre seba, nikto pre seba neumiera. Či žijeme pre Pána. Či umierame pre Pána. Či teda žijeme, alebo umierame, Pánovi sme. Sme jeho ľud a ovce z jeho stáda. Takisto katechizmus Tridentského koncilu hovorí o tom, že farári majú pripomínať veriacim, že sú majetkom Krista Pána. V rímskom práve bol taký
výraz mancípia. To je to, čo patrí pánovi. To je jeho majetok, jeho vlastníctvo. A ten otrok bol mancípia, bol vlastníctvom jeho pána. A katechizmus tridentský nám pripomína, že sme mancípia Kristi. Sme Kristov ľud, patríme jemu, sme jeho vlastníctvo. On nás draho vykúpil, patríme jemu, nepatríme sebe, patríme Bohu, on nás draho vykúpil. Takže toto, aby sme tak správne pochopili. A jak nám to aj Ján Pavol II objasňuje, tá sloboda, to je velikánsky Boží dar. A my sme svoju slobodu skrze Máriu dali Kristovi. Všetko robíme, no, ako tí, ktorí patria Bohu, ktorí patria Kristovi. Nám záleží na Božej sláve. Preto aj Ján Pavol II hovorí, že táto úcta je nevyhnutá pre každého, kto zase bez výhrady darovať Kristovi a dielu jeho vykúpenia. Takže aby sme to tak správne všetko chápali, to je pre nás nesmierne dôležité. A preto sa ten hymnus modlievajme pri Duchu Svätý tvorivý, aby nás osvietil. Zdravá zviezda morská, tak isto, aby sme prekonali tie ťažkosti. Ľudia niektorí, ako pápež hovorí, že majú s tým problém. Ale vidíme, že dneska sú ľudia otrokmi satana, otrokmi kariéry, drog, peňazí, sa stávajú takto otrokmi. Ale tu teraz my si to tak uvedomme, že Boh nás stvoril, my sme jeho stvorenia, jeho deti. A tak ako nám to Pavol hovorí, nikto nežije pre seba. A keď nám hovorí jasne, že uvedomte si v tom liste Rimanom 6.16, neviete, že každý je otrokom toho, komu sa dá do služby, či hriechu na smrť. Si otrokom hriechu? Vidíš, hrešíš, žiješ v hriechu, si otrokom hriechu. Ak si otrokom hriechu, to je strašná tvoja tragédia. Vyslobod sa z toho vždy. Neviete, že každý otrokom toho, komu sa dá do služby, či hriechu na smrť, alebo spravodlivosti pre život? Tak sa teda takto osloboďme. Patríme Kristovi, patríme Bohu, telom i dušou. A práve tuto, v tom je to tóntus tús, celý tvoj. My sa zasvedcujeme Kristovi a zasvedcujeme sa zároveň aj Pane Márii. Zasvedcujeme sa, kde on to presne hovorí, rukami Panny Márie. Zasvedcujeme sa v vtelenej múdrosti Božej. Zároveň sa zasvedcuješ Kristovi a zasvedcuješ sa aj Panne Márii. Keď Panna Mária vo Fatíme žiadala, aby bolo Rusko zasvetené nepoškvrnenému srdcu, tak sestra Lucia sa pýtala Pána Ježiša, Pane Ježišu, a nemôžeš ty svojou božskou mocou obrátiť Rusko bez toho, že by bolo zasvetené nepoškvrnenému srdcu tvojej matky, Panny Márie? Pán Ježiš odpovedal, pravda, že to môžem, ale chcem, aby Rusko bolo zasvetené nepoškvrnenému srdcu Panny Márie, aby v cirkvi popri úcte k môjmu božskému srdcu bola aj úcta k nepoškvrnenému srdcu mojej matky Panny Márie.